Dobré ránko, ľudkovia, dúfam, že ste zhybli tiež reťazová reakcia. Dúfam, že ste dobre vyspali, takisto ako ja do rúžovúčka, keďže je nedeľa, tak treba samozrejme oddychovať. Sice už je 12 hodín, ale pre mňa je to stále ráno, pretože je nedeľa. A v nedeľu mám niekedy ráno kľudne aj do 3. polobedia, pretože chillujem, oddychujem. A keďže dneska je také počasie, aké je, tak si to ozaj treba ostať doma, užívať si, keďže zajtra je pondelok. A ako môžete vidieť, vidíte tu na futbalové ihrisko, ktoré sa nachádza rovno pod mojím domom, kde som mal svoju futbalovú kariéru, ktorá trvala pozor, týždeň. Som sa sem nasťahoval a tu čo je tréner, tak hneď sa ma pýtal: ty si odkiaľ, počuj synu, že odtiaľ to z Lipovca, tu bývam hneď nad ihriskom, som sa sem prisťahoval. Tak poď, ideš s nami hravať futbal. A že, ale ja futbal nič nevadí, dáme ti kopačky, dáme ti dres, budeš kopať do lopty. A zrovna, že OK, bude zo mňa futbalista, podpisy, autogramy, všetko. No a môj prvý zápas dopadol tak, že som o futbale vôbec nič nevedel. A vlastne o futbale vždy, keď dáte gól, tak sa musíte presunúť na druhú polku, na vašu polku. A vždy, keď sme dali gól, tak ja som bol v útoku, ľavé alebo pravé krídlo. A vždy, keď dali gól, tak ja som proste stál pri nepriateľskej bráne. Tak si tam stál, proste všetci už išli na svoju polku. A ja tam tak stojím, pozerám sa na ostatných, všetci kričia: Kubo, Gorco, vráť sa na svoju polku. A že jaj. A to bol proste každý gól, čo sme dali. A najlepšie na to všetko bolo, že proste ako môžete vidieť, to ozaj kúsok. Moment, zaostri sa. Je to ozaj kúsok, takže ja som proste normálne bol polčas. Tak Gorco sa proste zobral domov, išiel na obed. Proste som normálne, čakajte, musím si lepšie chytiť foťačik. Proste som normálne v drese prišiel domov, mama fest pozerá, že ty čo robíš? Prišiel som sa nájsť domov fest v drese, som ešte zakýtal, no som mal vtedy sagedinsky, takto zakýtané som mal. A som prišiel dole fest najedžený. Tréner sa pýta: Kubo, ty kde si bol? A že bol som sa najesť doma. A on že, Pane Bože. Ale hral som to asi týždeň potom a to omrzelo, vlastne ako ostatné veci všetky. Inak môžete počuť vo foťaku také mierne cukanie, pretože sestra sa mi s ním hrala, fotila sa, tie fotky nechcete vidieť, to je v mojej šutovke takto swaggers. A asi jej padol alebo niečo, tak neviem čo s ním je, musím ho pozrieť. Ale celkom vadí to cukanie. A o čom som dneska chcel s vami hovoriť? Chcel som hovoriť o včerajšku, pretože včera bol pre mňa úplne jeden z najlepších dní proste v živote, čo sa mi stalo. Bol som v robote, vozil som pizzu, o nejakej 5.6. bola klasika objednávka, zdvihol som telefón, vybavil som to, proste pohodička, išiel som za ne z pizzu, išiel som na 4. poschodie, vybehnem tam a tam vo dverách stalo nejaká dievča, mohla tak 14, 15, 16 rokov a pýta sa ma: nie si ty náhodou Gorco? A že áno som, prečo? A netočíš náhodou ty tie videá? A že no áno, točím. A nedal by si mi autogram? Ľudia, ja som v tom momente, ja som zčervenal, proste takéto hviezdičky som mal na miesto očí, takéto ešte väčšie. A pozerám na ňu, že prosím, chceš odo mňa autogram? Že áno, ja sledujem tvoje videá, strašne ma bavia ľudia, ty kokos, to si neviete predstaviť ten pocit, čo vo mne bol úplne, to bola eufória, to bolo vyvrcholenie mojich pocitov úplne, že orgazmus pocitový. A že ale nemám písať žiadne pero, ona vyťahla z vrecka pero, ty kokos. A že podpíš sa mi tu na krabicu, aj tu nanesla nejaký papier a ja vôbec nemám natrénovaný podpis ani nič, proste ja sa podpíšem normálne, že dám si Jakub Gorcovský, no teda Gorcovský úplne doktorským škrabopisom, tak som sa snažil úplne mega krásne napísať fest Gorco channel, no nakoniec to dopadlo ako tak dopadlo, celkom v pohode, bola rada, ale úplne ako the best feeling, to bol, úplne mi to zlepšilo deň, proste bol som do večera úplne vysmiatý, všetko mi bolo úplne, bolo to krása proste. A inak čo som vám chcel ukázať, to tak môžete vidieť, niečo z môjho detstva. Jacob Guitarman, úplne pánko. To bol môj prvý koncertík na gitare, som hral Koutika Jarabika. Aha, tu tak môžete vidieť ešte mňa, krpca, so ségrou malou, to už malou, to teraz to už je veľký špunt. A chcel som to aj natočiť na video, ako som mi dal ten autogram, ale nemal som pri sebe foťák, to ma fest štvalo. Sice mohol som to natočiť na mobil, moment, ale
uznajte. Toto je moja THC tehlička, proste náhradný telefón, pretože môj sa mi rozbil. Tak toto používam tak na telefonovanie a ten vlog by ozaj bol úplne že professional. A tak kašľal som na to, ale škoda, takže odteraz mám foťák vždy pri sebe proste a keď sa niečo takéto stane, tak v momente to je natočené. A čo som ešte chcel s vami prebrať? Aha, prekvapko. Slendík. Správne. Tu môžete vidieť plejko, nachystané všetko. Plejko kameru, cez ktorú vlastne natáčam. Pretože tento mikrofónik, čo mám normálny, keď si spievam v sprche, ale nie, tak tento používam, keď natáčam cez komp. A túto kameru používam, keď natáčam cez plejko, pretože vlastne sú tam stávané 4 mikrofóny, neviem či to vidno takto. Tu môžete vidieť, tu je 1, 2, 3, 4, neviem či to vidíte, svetlo tu je, ale natáča úplne ten zvuk parádne, čo môžete vidieť tiež. Takže tu máme slendíka. Ja som práve sám doma, tak ešte rýchlo hodím niečo do seba a idem sa vrhnúť na tretí diel, to som úplne zvedavý, pretože neviem si predstaviť, čo môže byť ešte horšie ako proste tá malá devka a Slender, proste nechápem úplne, som zvedavý fest. Bude to úplne žužu, takže rýchlo hodím niečo do seba a ide sa točiť. A možno ak si hneď natočím ešte nejaké video dneska, uvidím, záleží, kedy sa mi vrátia rodičia, pretože som sám doma, takže môžem konečne sa uvoľniť. Takže vidíme sa pri Slendovi. Nazďu!